Výstavba rodinného domu. Ako ho financovať cez hypotéku? Máte pozemok, máte sen, ale nemáte na účte 300 000? To nevadí. Poďme sa na to pozrieť, ako to zvládnete aj bez toho. Máte dve možnosti. Prvou možnosťou je financovanie tzv. Tranže. Túto možnosť by som zvolil, keď máte väčšiu časť vlastných zdrojov z kúpnej ceny. Napríklad aspoň 40%, pretože nie vždy banka vám prefinancuje celú časť peňazí, ktorú do nehnuteľnosti vložíte. Druhá možnosť je pre ľudí, ktorí nechcú byť limitovaní dokumentmi a papiermi. Pri tejto druhej možnosti viete dostať až 90% z hodnoty výšky úveru na váš bežný účet a sami si stavate podľa svojej potreby. Zvyšných 10% dostanete po dokončení hrubej stavby. Aké sú výhody jednorázového čerpania? Peniaze máte hneď na účte. Nestresujete? Či vám banka preplatí celú časť vložených peniazí do nehnuteľnosti ako pri tranžiach a stavate si podľa svojej potreby a rýchlosti, ako vám to vyhovuje. Bez dokladov a faktúr. Chcete vedieť, čo musíte splniť, aby ste mali nárok na jednorázové čerpanie hypotéky? Nie je to pre každého, ale ak chcete vedieť, či je to pre vás, ozvite sa nám, v Arise vám ukážeme, ako to viete zvládnuť.